Dobrý deň, dámy a pánové, dneska si zahrajeme s mojou sestrou, pozdrav. Ahojte, mňa to nové. Chcel povedať ahojte dámy a pánovi. A dneska si zahráme takú hru, že budeme na kolaniciach. Takže poď za mnou. Dobre. Bude sa mi to niekedy lagovať, takže... Ideš? No. Idem. Poď sem. Idem. Tu do tohoto môžeme ísť. No. Počkaj. No. Mat? Počkaj. Musíme ísť znova. Tu mám, počkaj, tu je jeden. Tu je. Vidíš? No poď sem si. Nespili. Dobre, poď tu. Ježiši. No poď. Kata. A čo ja z toho umývam? A teraz vám poviem, moja sestra sa volá Kata. A môžeme ísť. What? No, už. A ideme. A Kata, toto aspoň nemusíme ťukať tam tie šipky, nie? Tu len ja ovládam týmto tu. Tu mám 2 šipky veľké. Ideme? Hej, už dávno sme išli. Keby som to neokovala. No pravda, a moja sestra sa to niekedy laguje. Keď chcete, tak napíšte do komentárov, jakú hru na Roblox by sme si mali zahrať. Napíšte do komentárov a ja ju natočím s mojou sestrou. Lag. Keď dáte aspoň... Počkaj, spomaliť. On to mal slyšli. Takže toto. Poď, ideme. Chcel som vám povedať, že keď niekto napíše do komentárov, jakú hru by sme chceli si zahrať, tak ten, kto bude mať najviac... Ja vyberem, vy napíšete do komentárov, akú hru by ste chceli a ja na ktorý komentár dám like, tak tú hru budeme hrať. A môžete aj napísať, že jak dlho by sme ju mohli hrať. Neviem. Takže už natáčame 2 minúty, už skoro 3. Takže ideme. Poď. Uiii. To jak ideme vysoko? Nie. Ešte ne. Ale mám